nehrala, lebo som sa pripojila neskoro. No, vysvetlím vám hru. Hráme Secret Killer a ja si idem vybrať mapu. Tu hore to mám napísané, ako vidíte. Ja vyberiem Factory, lebo a tu je o tom, mne sa teraz losuje, že čo budem. Či budem zabijak, normálny civilista alebo šerif. No, ako si mohli vidieť, som normálny civilista. Takže nič nie som, takže šerif musí zabiť killera, ale on nevie, že kto to je. No, monster sa vyzval, ten killer. A on si musí podľa toho šerif vybrať, že koho zastrelí. Keď zastrelí nejakého civilistu, tak vypadne. A keď zabije monštrum, tak vyhráme. On musí podľa toho zistiť, že ak ho uvidí to monštrum, že sa premenil, tak vlastne ho zabije. No, zase som innocent, čože civilista. Joj, tu je monštrum. No, zabil ma. No, ale som prispane. On tu už zabil šerifa, alebo tu bola zbraň. Ale môžeme si zobrať tú zbraň a potom zabiť to monštrum. A to je dobré, lebo proste je to dobré, lebo no, to je moje telo. Niekto mi tu furt posiela requesty na friend a nejaké requesty. Čo je toto? Ideme sa odfotiť, lebo som zločinec, lebo cheese. Dobre, to je jedno. Tu majú od posluchárňu, dobre. Tu sú vecka. A je tu bohužiaľ mŕtvý typek. No. Nevadí. Ideme ďalej. A keď som mŕtve, nemôžem zbierať koníky. No čo, už nevadí. A keďže ste mi na minulom videu nenapísali, akú hru si mám zahrať, no tak som vybrala sama. A toto je to Secret Killer. Takže to je dobré. A takéto dlhé videá budem vždy točiť iba v slovenčine, takže sa na to môžete pripraviť. OK. Ja by som už chcela byť monštrum alebo šerif, lebo no jej. Šerif zastrelil monštrum. Takže aha, idem si vybrať hore mapu. Ja chcem house, lebo už som to niekedy hrala a house je dobrá mapa. Tam sa dá dobre schovať a hej. No, prosím. Ajaj, zase som iba normálny civilista. Tu je nejaký týpek. Dúfam, že to není killer, lebo ma porazí. Dobre. Je AFK, tak. Ajaj, to je jedno. To čo je? Tak, tuto budem po celú hru. Ako môžete vidieť, oni to nevidia. Počkajte. Keď sa takto pozriem, ja tam nebudem mať tú hlavu, ale ja takto môžem všetkých vidieť. Takže dobre, vidíte, teraz išiel Bacon a on ma nevidí. Alebo aby o niečom bolo toto video, tak ja idem. Dúfam, že nestretnem killera. Aha, toto je šerif, lebo tam som videla, že má zbraň. Ak som dobre videla. Tu je monštrum. Aha, tak nebola šerif, lebo s nej nepadla zbraň. No, musíme rýchlo nájsť, kde je šerif. Lebo to musí... Aha, tu je šerif. Zastrel ho. Dúfam, že on nezabije, lebo ja tu nechcem byť na tom sama. Zabil ho. No čo, už musím zdrhať. Zabil ma. Kto ešte žije? Táto typka je monštrum. Tu je zbraň, ale ja ju nemôžem zobrať. Dobre, ja vám ukážem túto mapu. Tu je taká obývačka. Tu neviem, čo je. A vlastne toto nakoniec nebol house, lebo ľudia zahlasovali za hospital, takže nemocnica. Tu sú schody. Tu je tá moja dobrá skrýša. Hej. Tam je typek. Aha, pozrite.
On by nás mohol zachrániť, ale nejde nás. Tu je ten killer. Počkaj, poďme sa pozrieť, či ho nájde. On ho nenašiel, ale typek, zobuď sa, halo. Počkajte, ja mu napíšem, že hello. No napíšem, lebo neviem, že je Slovák, takže hello. No, to je jedno. Možno sem príde ten killer, keď to uvidí. No, to je jedno. Možno to teraz mňa killer vidí. Vidíte, no, toto nie sú hráči, čo je cez nich vidieť, aj cez mňa není vidieť, lebo sme duchovia. Asi idem monštru ukázať, že kde je. Počkajte, lebo fakt tu nechcem čakať. Napíšem there. A kde je tá typka? Tak nič, monštrum sa lívlo, takže sme vyhrali. Lebo asi už to vzdal, alebo nevedel, kde je. Takže tak. A teraz mexická vlna. Dobre, to je jedno. Dobre. Počkaj, prečo mi to neukazuje? Mne to tam neukázalo. Prečo? No tak, tu budem celý čas, no. A podľa toho, že nemám zbraň, ani tu nemám ikonku tu dole, monštrum, tak nie som nič. Zase. Aha, tu je typka, dúfam, to je tá typka, čo bola minulé monštrum, tak dúfam, že není zase. Idem von, no nemám sa to typka dobrý pocit, lebo sa správal tak divne. Pozrieme sa dole balkón, tam tiež môžeme byť. Ako vidíte, tam je typka. Idem sa pozrieť, či není náhodou killer. Asi není, lebo to už by sa dávno premenila. Nemôžem ísť z okna, to je blbé. No. Tu je nejaký typek, dúfam, že není monštrum, takže idem radšej hore. Ach ja, som si nevšimla, že tam je diera, no. Ideme ďalej. Prepáčte za moje, že som pomala, ale ja proste nie som nejaký rýchlík. A tento typek čo tu? No, idem vystrašiť mexickou vlnou. Dobre, to je jedno. Poďme naspäť. Ojoj, niekto zabil šerifa. Lebo tu leží zbraň. Zobral som ju. Takže teraz musím zistiť, kto je killer. Ale ja to fakt netuším. A veľmi sa bojím, lebo je tu na mne. A ja neviem fakt, kde je. Jo, ja som vystrelaný chtiaľ, no tak to som asi urobila veľkú chybu. Ale ja ani nikoho neviem nájsť, kde žije. Není žiadny život. Skúsim ísť sem. Tu niekto bol, ja som ho videla. A hýbal sa. Musím ho streliť, on je monštrum. On ma... Prepáčte, že som taká zlá, no. Ja nie som proste dobrá v tejto hre. Idem sa pozrieť, že či tu... A ty čo tu? Hej, musíš nás ísť zachrániť. Poď. Hore. Pozor, to je killer. Ber zbraň, bez zbraň. Strieľaj ho. Ach joj, nevadí. Ja som išla do tajnej miestnosti. Poďte. Jaj, počkajte. Teraz sa uvaríme. Teraz ideme sem. Mňa napadlo. Nemôžem sa skryť do tej kryne ako Doors. Dobre, prosím, píšte komenty, lebo ja milujem, keď komentujete moje videá. No. Tak, no. To je všetko. Ale keďže ešte sa neskončila hra, tak to znamená, že niekto žije. Ale ja fakt neviem, že kde je. Ak sa skrýva, tak to je dosť zlé, lebo... monštrum sa zase lílo, lebo to asi už zdalo. No. To je jedno. Tu hore máme zase mapy a dám Mineshaft, jak v Minecrafte, lebo milujem Minecraft. Čo vám poviem? Mexická vlna. No čo už nevadí, nestihla som. Zase mi to neukazuje. Už ma to začína štvať.
Typnem si, že na budúce už budem mať. Zase nič nie som, lebo nemám spráňanie nič. Dúfam, že není ten rovnaký typek monštrum, akože je to možné a veľmi malá šanca, ale dúfam, že nie. Takže, ale podľa mňa nie, lebo je to veľmi malá šanca, tak idem chodiť za ním, lebo prečo nie? Čo je toto? Tam nemôžem ísť. Nevadí. Monštrum sa lívo. Prečo? Prečo sa furt musia lívohať? Dobre. Kestel. Dobre. Dobre, prosím, nech budem niečo už iné. Ja som monštrum. Diváci. Som monštrum, vidíte tam tú ikonku dole, tým sa môžem premeniť na monštrum. To je super. Ale počkajte, nemôžem sa odhaliť, lebo on ma rýchlo zastrelia, alebo ma môžu vykecať policajtovi. Podľa mňa niekto bude tu. A ak tam niekto bude, tak ho zabijem. To tam není. Nevadí. Všetkých tu postrieľam. Aha, tu je nejaký týpek, ale ak je to policajt, tak to je veľmi zlé. Yes. Tak, a je mŕtvý. Musíme ísť ďalších hráčov, lebo fakt neviem, čo mám robiť. Kde je ten týpek? Tak to som rýchlejšia, takže som sa premenila na monštrum. A už je mŕtvý. Konečne. Už ma začínal trochu štvať. Aha, skúsim ho zabiť. Ako zaskotoval dole vtipne zaskodol. Skúsim sa pozrieť do tajnej miestnosti. A je tu niekto. Ach jaj, on ma zastrelil. Ach joj, to je zlé. Ja som veľmi zlá pri toho, ja idem. Dáme si house, lebo prečo nie? Ináč, prosím, dajte mi odber. Prosím. A dajte na toto video like, ak teraz si myslíte, že budem šerif. Oh, yes! To je super. Som šerif, ale fakt neviem, že koho mám zastreliť, lebo fakt netuším, kto je monštrum. Idem sa tu iba tak prechádzať, ako keby som normálny týpek. Hej, ale je tu veľa ľudí a nemám z toho dobrý pocit, lebo viem, že sa tu za chvíľku niekto premení na monštrum a to fakt nechcem. Skúsim ísť do tejto miestnosti, bojím sa, že to je niekto z týchto týpkov, ale podľa mňa nie, lebo to by nekempil podľa mňa. A fakt, počkajte. Počula som nejaký divný zvuk. Idem sa skúsiť pozrieť dole. Je to táto týpka, lebo tam bol mŕtvý týpek a ona stade odišla proste. Skúsim odísť a takto ju iba šmírovať. Čo? Ako to? Však... Ojoj. Nevadí. Niekedy sa musí stať aj niečo zlé. Predsa len... Ale keď už ste videli celú túto hru, aký to má princíp, tak ja by som to možno už aj ukončila. No, vidíte tam zbraň, že zomrel šerif. Dobre. Ešte sa spavním na spawn a potom vám dám vedieť. Ja už som na spawne, no a bohužiaľ toto video už musím ukončiť, takže tak. Neboli smutní, tak som vám dala mexickú vlnu, počkajte. Mexická vlna. To je vtipné. Dobre, tak čaute.